Italia gli spaghetti al dente e un partigiano come presidente. Za tú horu, za vysokú. Poza družstvo. Koľko? To je okolo 10-15 kilometrov. Tak. Prírod. No tam ideme na ten vysielač. No, pravda. Nech nejí bude klid, žádnej pláž už nespraví, ty mý nohy doulaví, já tě... Cesty toulaví, já vím, že se vás už nikdy nezbavím, s kamarády vám večer písní vyprávím, že dál mě vedou mý cesty toulaví. Cesty toulaví, na jednom místě stát mě nebaví. Tam, kde jsem ještě nebyl, tak se zastavím a dál mě vedou mý cesty toulaví. Cesty toulaví, jak za starých časů komedianti spoutí. Každý z nás to ví, že žádný cesty... Ve mně na kosmický vandr, přece bys v tom, brácho, nejel sám. Jen si zbalím ten svůj bágl a odpálím čundr ke hvězdám. Postihnutý sa začal sťažovať na silné bolesti hlavy, predtým sa liečil na hypertenziu. Odpadol, prestal dýchať a došlo k zástave srdcovej činnosti. Vidíme, či má životné funkcie zachované, nemá. Nemá. Nedýcha, krvný obeh zastavený, tak začneme s resuscitáciou. Zrejme k infarktu myokardu. Pacientovi sa poskytuje práve prvá pomoc a asi ani zrušiť prvú. Ďakujem. A budeme kontrolovať fyziologické funkcie. Pri manipulácii s nožom došlo k reznému poraneniu na pravom predlakti. Rana silno krváca, vystrekuje jasnočervená krv a zároveň vyteká tmavočervená krv z rany. Postihnutý je bledý a spotený. Počujete ma, vidíte ma? Viete, ako sa voláte? Viete? Držte mi ruku na nohu. Náš bezvedomie, nie? Dáme do počtu polohy. Dezinfekčne hodí. Ale nemávaj sa povedieť. Ja hovorím, ktorý si ranená. Prihováraj sa. Ja nohy na prihováraj sa. Esmark máš uvoľniť, Mišo. Ja Esmark, sorry. Ja neviem to. Nemáte štipec? Ale povedať, ako budem rozprávať na slovenské? No ja neviem, vy máte rukavice, kde máte palcom. Nemáte, ste, čo tu boli všetky tri. Dávali už jeden kryl a jeden dával toto. Haló, pani, počujete ma? Preberte sa. No tak do roby, tak budem pri vás mladší teraz.
To už keď sme sem prišli. Pozadu. Dozviete sa. Ideme domov, áno, ideme domov. Na 5. mieste je druhá skupina. Na 4. mieste je 6. skupina. 3. miesto obsadila 1. skupina. Ideme jesť. Moja zlatá kúra z okúry. Na 2. mieste skončila 7. skupina. Ja som vravela, že ako sa podelíme s tým, viete? Som rád, že ste sa relatívne niekedy aj zabávali a netvárili ste sa len unudene. Že ste zvládli takú jednoduchú túru, ktorú sme absolvovali. A páčilo sa mi aj to, že ste sa dokázali večer zabaviť na tej diskotéke, aspoň niektorí.